naše manifestace za obnovu rodiny a vzkříšení národa se chýlí v závěrečné části. Proto poprosím ještě biskupa Timoteje, sekretáře Byzantského katolického patriarchátu, v jeho slovu. Ale hned. Kristus voskres! Kristus stál z mŕtvych! Ježiš Kristus sľúbil ľuďom, ktorí v Neho uverili, že bude s nimi po všetky dní ich života a že bude s týmto svetom až do konca vekov. To sa nestane, hej? V histórii veľa ľudí pochybovalo o jeho existencii. To sa nestane. V histórii bolo veľa ľudí, ktorí hľadali Boha a mnohí Krista našli. Ja sám som bol neveriaci človek. Mňa ľudia nevychovávali vo viere v Boha. A bol som ako taký samorast. Bol som taký malý chuligán, ktorý Boha nepoznal a robil všetky tie húzúctva, ktoré bežne robia chlapci, keď sú malí. To bolo so mnou. No potom prišiel čas, keď sa ma Boh dotkol a zmenil môj život. Zmenil moje myslenie a dal mi nový život. A dal mi nádej. A táto nádej je pre všetkých. Pre každého jedného z nás tu. Ale ja by som sa chcel vrátiť k slovu alebo k heslu, pod ktorým je vedená táto manifestácia. Obnova rodiny, vzkriesenie národa, obnova rodiny, vzkříšení národa. Pokiaľ národ zničí rodinu, nemá budúcnosť. Pokiaľ národ si nectí vlastné deti, nemá budúcnosť. Pokiaľ národ nebude chrániť manželský vzťah, nemá budúcnosť. Pretože taký národ umrie, zostane bez detí a zostane bez budúcnosti. Chcem povedať niekoľko slov ohľadom genderovej ideológie a juvenilnej justície. Bolo to v 60. rokoch, keď začala Kinseyho sexuálna revolúcia. Táto revolúcia spôsobila jednu vec. Otvorila dvere genderovej ideológii. A táto genderová ideológia, čo to je? Ľudia prestali ľudské pohlavie nazývať ľudským pohlavím a začali používať slovo gender. Gender, ktoré znamená sociálne pohlavie. A s ním prišla ideológia, ktorá začína tvrdiť, že človek sa nerodí ako muž a žena, ale rodí sa ako nejaké genderová bytosť, ktorá nemá žiadnu identitu. Chcem sa vás spýtať, ty si bytosť bez identity, nie si ani muž alebo žena? Chceš, aby ťa niekto nazýval ono? V Holandsku, aj v iných európskych krajinách sú tzv. Materské školy so zvýšenou genderovou citlivosťou. Čo to znamená? Že chlapčekov a dievčatá tam nevolajú chlapec a dievča, ale sa obracajú k ním s menom ono. Chcete, aby sa k vašim deťom v škôlke alebo v škole obracali na nich ono? Dieťa bez identity. Ani chlapec, ani dievča. V mnohých európskych krajinách, v škôlkach alebo v školách nútia deti rozmýšľať nad niekoľkými vecami. Nútia ich k tomu, aby prijali novú genderovú identitu. Aby sa stali buď homosexuálmi, buď lesbičkami, buď transsexuálmi, alebo ľuďmi bez identity. Bohužiaľ, takéto veci sa dejú. Ja sa dneska pýtam, chceš, aby toto robili s tvojimi deťmi? Pokiaľ budeš ľahostajný a nebudeš sa informovať o tom, čo to je genderová ideológia, tvoje deti raz skončia zmanipulované a budú bez identity a budú striedať svoju takzvanú sexuálnu identitu, orientáciu, ako sa im zamanie. Presne tak, ako počasie
v horách. Vy chcete, aby toto robili s vašimi deťmi? V Nemecku sú povinné hodiny sexuálnej výchovy. Na jednej z takýchto hodín robili praktické cvičenia. Skončilo to s tým, že mnoho detí upadlo do bezvedomia a skončili v nemocnici. Pretože ich nútili robiť veci, ktoré bežné deti nevedia, ani im nerozumejú, ani ich nechcú. Ja sa pýtam, chcete, aby toto jedného dňa robili s vašimi deťmi? Aby vaše dieťa opadlo do bezvedomia, pretože ho budú nútiť skúšať veci, ktoré bežne robia jedine dospelí a robia to v manželstve, pretože sú manželia. A ich to nútia robiť v škole. Vy chcete, aby toto robili s vašimi deťmi? Genderová ideológia je zvrátenosť, ktorú nútia národom. Predseda Európskej komisie, ktorý je Holanďan, predstavil dva dokumenty v Európskej únii a nútil Európsku úniu, a teda parlament, aby prijali tieto dokumenty. Jeden sa volá strategická angažovanosť za rodovú rovnosť a druhý sa volá opatrenia pre šírenie rovnosti LGBT osôb. Zo všetkých poslancov, ktorí tam boli, z 28 členských štátov, sa jedine z Maďarska poslanci postavili proti týmto dokumentom a vetovali ich. Viete, čo by to znamenalo? Že Česko, Slovensko by museli prispôsobovať svoje zákonodárstvo a museli by zvýšiť citlivosť, genderovú citlivosť a prispôsobiť životný štýl občanov Česka a Slovenska životnému štýlu LGBT skupín. Viete, čím končia takéto veci? Otec, ktorý odmietol svoje dieťa prinútiť chodiť na povinné hodiny sexuálnej výchovy, dostal pokutu. Keď to odmietol zaplatiť, dostal druhú. A keď aj to odmietol, skončil vo väzení. Pretože nechcel, aby jeho dieťa sa stalo zvrátencom. Európska komisia, Európska únia presadzuje genderovú ideológiu a chce zničiť identitu českého a slovenského národa. Ja sa chcem pýtať, vy si toto necháte páčiť? Necháte si to líbiť? Pokiaľ budeme mlčať, tak áno, ale potom taký národ nemá budúcnosť. Národy, ktoré prijali genderovú ideológiu, sa podobajú sa rímskemu impériu, ktoré pre svoju zvrátenosť zaniklo. Takáto je reálna situácia v Európskej komisii a to, čo oni presadzujú. A teraz sa vrátim k juvenilnej justícii. Každý rok v Norsku, veľmi známom štáte, 62 detí, ktoré zobrala sociálna služba Barnevern, páchajú samovraždu, pretože ich ukradli ich rodičom. 62 detí. Ja sa chcem spýtať vás, chceli by ste, aby v Česku bol zavedený norský systém juvenilnej justície a tzv. Sociálnej starostlivosti o deti? Máme prípad pani Michalákovej, ktorej zobrali deti. Chcete, aby sa toto stalo s vašimi deťmi? A prečo zobrali deti? Pretože existujú ľudia, ktorí toto chcú. A bohužiaľ, títo ľudia sú na najvyšších miestach v politike. Napriek tejto drastickej skúsenosti, ktorú Česko má, s pani Michalákovej, ktorí zobrali deti a dodnes jej ich nevrátili. Na dnešný deň sú v Česku poslanci, ktorí presadzujú norský typ sociálnej služby a juvenilnej justície. Ja sa pýtam, necháte si toto líbiť? Prebuďme sa. Pokiaľ budeme ľahostajní, pokiaľ budeme ľahostajní, a nebudeme si všímať, čo to je juvenilná justícia, čo to je genderová ideológia, tak český a slovenský národ nebudú mať žiadnu budúcnosť. V Nemecku v roku 2011 sociálna služba Jugendamt zobrala rodičom 70 000 detí. Viete si to predstaviť? Ja sa pýtam, prečo? Toto sú najväčšie zločiny, ktoré existujú na dnešný deň. Kradnú deti
A to na základe zákonov, ktoré boli prijaté, tzv. Zákonné kradnutie detí. V Norsku deti nie sú deťmi svojich rodičov, ale sú majetkom norského štátu. Vy chcete, aby niekto sprivatizoval vaše deti a vy by ste nemali právo na nič iné, len ich narodiť? Vám by sa to páčilo? V Norsku to tak je. A bohužiaľ je to tak, že tieto deti odoberajú rodičov. Je to realita, tvrdá realita. Už viac ako 60 rokov berú deti rodičom. A kvôli ľahostajnosti ľudí ich budú brať ďalej. Kvôli ľahostajnosti ľudí. Kvôli tomu, že milujú prepínanie kanálov, s pivom v ruke sedia vo fotelkách a vôbec sa nezaujímajú o to, že niekto realizuje plán juvenilnej justície v Česku a na Slovensku. Len kvôli tomu. Len kvôli tomu, že sa vôbec nezaujímajú o to, že niekto realizuje plán genderovej ideológie. Kvôli tomu vaše deti budú trpieť. Necháte si toto líbiť? Ja sa vás prosím, nalieham na vás, aby ste sa informovali, čo to je juvenilná justícia a čo to je genderová ideológia. Tieto dva systémy sú nezlúčiteľné s kresťanstvom. A teraz vám poviem jedno strašné tajomstvo. Genderová ideológia a juvenilná justícia sú tu už viac ako 60 rokov a bohužiaľ cirkevní predstavitelia na toto zverstvo zločiny mlčia. Mlčia na tieto zločiny. A tieto zločiny sa páchajú dennodenne. Dennodenne sú vykrádané deti od ich rodičov, dennodenne nútia deti v materských školách a škôlkach a školách v západnej Európe, aby prijali inú sexuálnu identitu. Sú to zvrátenosti, ktoré sú. Bohužiaľ, tak to je. Bohužiaľ. Ďalšia vec, ktorá sa týka islamizácie a migrácie. Vypočul som si prejav pána prezidenta Zemana. Hovorím pána prezidenta, pretože si ho vážim. Pretože povedal jednu dôležitú vec. Nebál sa povedať. V Nemecku je 1 milión migrantov a medzi týmito 1 miliónom migrantov je 8 000 džihadistov podľa oficiálnych uzáverov a preverovaní milície. Ja sa teraz chcem pýtať, pokiaľ niekto núti, aby Česko-Slovensko prijalo kvóty migrantov a s nimi prijalo aj džihadistov, má záujem na bezpečnosti Slovenska a Čiech? Ja vravím, nie. Bol som v Taliansku, žil som tam 6 rokov a videl som formu islamizácie na vlastné oči a zažil som ju na vlastnej koži. Konkrétne príklady. Mesto Trento a slepota cirkevnej hierarchie a cirkevníkov. Mnísi zbierali peniaze na výstavbu mešity. Vám sa to možno zdá krásne gesto. Krásne? Prenajímali cirkevné priestory a katedrály moslimov. Viete, čím to skončilo? Na Sicílii jednu takúto katedrálu prenajali moslimom a na druhý deň v Maroku boli veľké titulky palcové, kde písali v Maroku: zvíťazili sme nad katolíkami v Sicílii a podrobili sme ju islámu. Takáto je mentalita muslimov. Vy im dáte prst, oni vás považujú za pokorených a podriadených islámu. Čo urobil František I na Zelený štvrtok? Umyl nohy muslimom a poboskal. Viete, ako si to interpretujú muslimy? Ja ich poznám, ich mentalitu, poznám ich myslenie. Myslia si jedno. Pápež pokoril katolícku cirkev islámu a podrobil ju islámu. Takáto je interpretácia jeho gesta medzi islámom alebo medzi muslimami, keď chcete. Ja sa pýtam, je toto založené na zdravom rozume? Nie. Kristus umýval nohy svojim učeníkom, nie hoci komu. Pápež, alebo pre mňa nie je pápež, František I povedal,
že sa tu jedná o dva gesta. Gesto Kristovo umývania nôh a potom gesto Judáša Iskariotského. Má pravdu, to gesto, ktoré urobil, bolo gesto Judáša Iskariotského. On hovorí, že tým gestom Judáša Iskariotského sú tí, ktorí predávajú zbrane. Áno, aj to. Ale presne toho istého gesta Judáša sa dopustil aj on. Keď gestami podrobuje kresťanov a katolícku cirkev islámu. Sú to strašné veci. Na severe Talianska jeden muslim zavraždil svoju dcéru a zakopal ju na záhrade, preto, že sa zamilovala do Taliana. Keď bolo súdne pojednávanie a obhájca vystúpil na obhajobu toho otca, muslima, tak súd prestal riešiť tento problém, pretože obhájca sa odvolal na šariu a povedal, on konal len v zhode so šariou. Ja dneska vám kladím otázku. Keby presadili kvóty a keby tu boli títo ľudia a urobili by presne isté to so svojimi dcerami, vy budete mlčať? Dovolíte, aby toto urobili? Dovolíte, aby urobili s vašimi dcerami, ženami to, čo urobili na Silvestrovskú noc v Nemecku? Dovolíte, aby vám poslanci, niektorí poslanci hovorili, ženy, zvykajte si, to je ich kultúra. Chcete, aby toto ste trpeli? Budeš sa tak dívať na to, ako ti znásilnia ženu, dcéru? Budete toto trpieť? Správne. Správny chlap vie, čo má robiť. Keď niekto siahá na jeho milovanú, na jeho ženu a na jeho deti. Keď niekto siahá na jeho rodinu. Správny chlap vie, čo má robiť. A správny kresťan nikdy nemôže súhlasiť s touto genocídou Európy, nemôže súhlasiť so zaplánovanou islamizáciou jeho národa. Tak ako existuje na úrovni štátu vlastizrada, tak existuje vlastizrada aj vo vnútri cirkvi. A bohužiaľ dneska existuje vlastizrada aj tam. Pokiaľ František I povedal, aby každá farnosť katolícka a pútne miesto a kláštor prijali muslimov, viete, čo tým urobil? Viete, čo to znamená pre muslimov? On inými slovami povedal muslimom, ja vám podrobujem katolícku cirkev. Takéto je mentalita muslimov, ja ju dobre poznám. Keď som pred kláštorom v Ríme, pred katolíckym kláštorom vyznal pred jedným muslimom, počuj, pre mňa Kristus je Boží syn, tak sa mi vyhrážal a mi povedal, ak budeš vyznávať Krista Božím synom, budeš plakať krvavými slzami na Božom súde. Sa na ňo pozerám. Ja sa na ňo pozerám, som v Ríme, alebo nie som. A toto sú malé prípady. Po celej západnej Európe sa vytvárajú tzv. Zóny no-go, kde ani policajti, ani karabieri v Taliansku nevstúpia, pretože sú to islámske komunity a sú to geta. Reálne geta. Bohužiaľ. Ja sa pýtam, chcete, aby vznikali takéto getá tu? Ja nemám nič proti tým ľuďom. Nemám nič proti tým ľuďom. Nemám voči nim ani štipku nenávisti. Naopak. Ja mám pravú lásku a pravú úctu k týmto ľuďom. No nechcem, aby sa mi na Slovensku alebo v Čechách vyhrážal niekto za to, že ja verím v Krista. Odstráňujú v Európe kresťanské symboly z tzv. Úcty voči islámom. Ja sa pýtam, to im chce niekto vliezť do zadku? Odpuste za tvrdé slova. Ale chce im až dať niekto tam vliezť? Len kvôli tomu, aby sa im tzv. Zapáčil? Robia to len blázni a zradcovia. Prečo tak dneska hovorím a prečo tak dneska kričím? Pretože vidím ľahostajnosť ľudí. Pretože vidím, ako sa len prizerajú a pozerajú. V sobotu bola manifestácia v Prahe a tam vystúpili ľudia proti islamizácii a skončilo to tým, že ich rozohnali a zabránili im tú manifestáciu. Ja sa pýtam, sú toto azda demokratické metódy? Myslím si, že nie. Chcete, aby jedného dňa vám zabránili hovoriť to, čo si myslíte? Zabránili hovoriť pravdu?
Chcel by som vedieť, či by dievčatá a ženy, ktoré sú tu prítomné na námestí, chceli byť jedného dňa obťažované alebo znásilnené, ako tie, ktoré boli znásilnené počas silvestrovskej noci v Kolíne nad Rímom, alebo v iných mestách Európy. Zamyslite sa na to. Chceli by ste sa prizerať na to, ako polícia nič nerobí a poslanci vám odporúčia, zvyknite si, je to kultúrna tradícia ich národa a nechajte sa, odovzdajte sa im. Európa vymiera a niektorí poslanci alebo posranci majú odvahu povedať: ženy Európy, odovzdajte sa muslimom a obročte Európu. Prečo toto nepovedia európskym mužom? Prečo to nepovedia ich manželom? Prečo nepovedia týmto ľuďom: nebojte sa priviesť na svet deti? Je to ideológia, je to tvrdá provokácia a je to tvrdé znásilňovanie vedomia. Kde toto všetko skončí? Chcete, aby to takto skončilo na Slovensku a v Čechách? Záleží na nás. Kristus vstal. On nadobudol svoje víťazstvo. No ja sa pýtam, zvíťazíme my? Ak budeme stáť so založenými rukami, ak budeme ľahostajní, prehráme. A prehráme boj o život vašich detí a boj o vašu budúcnosť. Ak budeme stáť so založenými rukami, nemajte podiel na vlastizrade ľudí, ktorí sa jej dopúšťajú. Nemajte podiel na vlastizrade vo vnútri cirkví ľudí, ktorí vítajú islamizáciu a migráciu. Oni klamú. Toto všetko je klamstvo. Ďakujem všetkým tým, ktorí prišli zo Slovenska, tým, ktorí pricestovali tu, ktorí sú z Moravy alebo z Čiech. Ďakujem za tých ľudí, ktorí mali odvahu si vypočuť všetko to, čo bolo povedané. Ďakujem aj za tých, ktorí prejavovali nesúhlas. A odporúčam všetkým, aby si začali listovať stránky a našli, čo to je genderová ideológia, našli, čo to je juvenilná justícia, našli si strašné drastické videá, ako polícia kradne deti rodičom, ako potom ženy páchajú samovraždu, pretože im ukradli deti a nemôžu sa dobiť toho, aby im ich vrátili. Pozrime sa na prípad pani Michalákovej. Zázrakom je prípad pani Borovej na Slovensku. No koľko je takých šťastných žien, ako bola ona. Dodnes však má problémy, je pod kontrolou sociálnej služby a nie je vôbec tento prípad uzavretý a dokončený. Budeme ľahostajní, záleží na nás. Pokiaľ budeme ľahostajní, nemáme budúcnosť, nemá budúcnosť ani slovenský národ, ani český. Záleží od teba a odo mňa. Či budeš chrániť budúcnosť svojich vnukov, dcér a synov. Či budeš chrániť budúcnosť ich a svojho národa. Volám v mene Ježiša Krista. Volám. Spamätajme sa. Nenechajme sa zatiahnuť do otroctva. Nenechajme zlikvidovať svoje národy genderovou ideológiou, juvenilnou justíciou a islamizáciou. Pokiaľ toto dovolíme, jedného dňa budeme súdení vašimi potomkami za to, že sme ich zradili, za to, že sme neochránili ich budúcnosť. Kristus slávne zvíťazil. To ešte dá zastaviť. Potom nariekať. Ako znásilnená, ako zbytý alebo zavraždený, bude neskôr. Kristus vstal z mŕtvych. Skutočne vstal. Na závěr naší manifestace za obnovu rodiny a vzkříšení národa můžeme společně zaspívat píseň, která je skoro takovou hymnou
této naší manifestace Česká země, slyš, Ježíš je tvůj Bůh. Asi před hodinou, tady možná jste si všimli, šel jeden takovej pán a vykřikoval něco o druhém vatikánském koncilu a potom vykřiknul, že čtěte pořádnou literaturu, a pán, který zrovna tady mluvil do mikrofonu, tak v tu chvíli zrovna citoval Boží slovo, list svatého apoštola Pavla Římanů. Já děkuji Pánu Ježíšovi za každého z vás, který jste přišli, i za všechny ty slova, že ta slova, která tady zazněla, byla skutečně Božím slovem, postavená na Božím slově, na Božím zákoně a postavená v zájmu záchrany našich národů.